V Žiline sa začala revitalizácia železničného podchodu, ktorý je dlhodobo v zlom technickom stave. O jeho rekonštrukcii a prípadných opravách sa pošuškávalo už niekoľko rokov, no až teraz sa našli financie na jeho obnovu a sanáciu niektorých kritických miest. Toto bola jedna z vecí, ktoré sme si povedali, že musíme vyriešiť. Preto v roku 2019 prebiehla kompletná diagnostika stavu toho podchodu, ktorá odhalila to, že vlastne celý ten stav, okrem toho, že je zanedbaný, tak najväčším problémom toho podchodu je poškodenie mostovky, pretože vlastne podchod je prekrytý mostom. A tam tá mostovka je poškodená takým spôsobom, že dochádza k zatekaniu podchodu pri prípade, keď prší. Celú tú situáciu veľmi komplikuje to, že vlastne na vrchu na tej ceste sú umiestnené na pozemkoch, ktoré buď sú mesta, alebo dokonca nie sú ani mestské budovy, ktoré vlastne bránia prístupu k tej mostovej konštrukcii. Rekonštrukcia podchodu, na ktorú mesto vyčlenilo takmer 80 000 eur, je rozdelená na dve etapy. Táto prvá etapa rieši súčasný neuspokojivý stav podchodu ako takého. To znamená, rekonštrukcia smeruje k jeho vyčisteniu, odstráneniu tých zbytočných malých stavieb, tých obchodíkov, ktoré tam boli v minulosti spravené, k vyriešeniu odtekania vody, celkovo zlepšenia toho vizuálu, aj grafického, budú tam nové také ako reklamné, ako keby bannery s fotkami mesta, alebo teda z histórie, zo súčasnosti. Čiže ten podchod dostane takú dôslednú tvár, vymení sa elektroinštalácia, vymenia sa svetlá, čiže za zhruba tých necelých 80 000 eur, ktoré sú tam vysúťažené, tak sa ten podchod prejde takou naozaj zmenou, ktorá na konci, ktoré pevne verím, že ten podchod bude v poriadku. V budúcnosti aj vďaka investíciám železníc Slovenskej republiky, ktoré plánujú v najbližších 4 rokoch rekonštrukciu tratí v okolí Žiliny, by mal byť podchod predĺžený až po Uholnú ulicu. Súčasťou rekonštrukcie železničného uzla je okrem teraz železničnej stanice, ktorá do toho nepatrí, tak je rekonštrukcia podchodu, ktorý dnes pokračuje k nástupišťam. Dokonca jeho predĺženie až na ulicu Uholná k futbalovému štadiónu. Ten podchod potom by malo prevziať mesto. Je to riešenie výťahov na peróny, je to riešenie rekonštrukcie všetkých nástupišť. Čiže toto všetko veľmi úzko súvisí. A keď sa vrátim teda k tomu, čo robíme my, tak to je naozaj veľmi nevyhnutný stav, neuspokojí stav toho podchodu, ako vyzerá, aby sme ho dali do poriadku. Stavbári sa už o pár dní vrátia na stavenisko, aby dokončili tunel Višňové, a to za viac ako 250 miliónov eur. Národná diaľničná spoločnosť totiž dnes podpísala zmluvu na výstavbu diaľničného úseku D1 Lietavská Lúčka Dubná Skala, ktorý zahrňuje aj tunel Višňové so spoločnosťou Skanska, ktorá tender vyhrala. 13,5-kilometrový diaľničný úsek s najdlhším slovenským tunelom výrazne skráti čas potrebný na prechod Žilinou. Vodičom umožní vyhnúť sa dopravným zápcham, ktoré sa najmä v špičkách tvoria pod Strečnom. Ambíciou NDS-ky je odovzdať diaľnicu motoristom najneskôr do konca roka 2023. Je veľa krokov, kde máme časový stres, kde to bude fakt veľmi, veľmi náročné, ale napriek tomu 23 sa bude jazdiť. Aj napriek tomu, že ešte nevieme, čo nás všetko čaká, si treba uvedomiť. Tento tunel je skutočne nie v dobrom stave a pri oprave, pri opravných prácach, s ktorými budeme začínať, nikto z nás netuší, čo tam všetko nájdeme. Lebo my tu budeme doslova záchodu riešiť problémy, ktoré aj netušíme. Ale som presvedčený, že lepšia zostávanie nemohla nastať a vyriešia sa. Proste december 23 sa bude jazdiť. Premiér Slovenskej republiky Eduard Heger vyzdvihol dôležitosť tohto diaľničného spojenia, keďže aktuálne musia motoristi jazdiť po ceste vedúcou po Podstrečno, ktorá je preplnená a pre zlý technický stav aj nebezpečná. A je skvelé, že budeme mať tento úsek, ktorý prinesie veľký benefit v prvom rade pre vodičov, ktorí jazdia po Slovensku, ale hneď v zápätí pre všetkých obyvateľov miest a obcí, ktoré sú tu v blízkosti, ako zaznelo, jednak kvôli tomu, že tá výstavba pominie a bude spriaznená, ale tým, že to bude aj výrazne ekologický projekt a že prinesie menej hluku a zároveň prinesie aj vyššiu kvalitu životného prostredia.
Minister dopravy Andrej Doležal pripomenul dôležitosť výstavby tunela Vyšňové, no neopomenul aj fakt, že jeho budovanie trvá už viac ako 20 rokov, čo považuje za nepriateľné. Na dostavbu tunela Vyšňové je veľká vec. Je to veľká vec pre Národnú diaľničnú, je to veľká vec pre ministerstvo dopravy a výstavby. Ale z pohľadu občanov? Je to absurdné, je to zarážajúce, je to nepochopiteľné, je to nevysvetliteľné, že sme za 30 rokov, že táto krajina za 30 rokov nebola schopná spojiť západ a východ Slovenskej republiky. Pod Strečnom máme 27 tisíc aut denne. Každé piate vozidlo je nákladné. Za 20 rokov, odkedy v 98. pán predseda vlády vtedy klepal základný kameň tunela Vyšňové, za tých 20 rokov pod Strečnom bolo 29 smrteľných nehôd, 33 vyhasnutých životov. Ja nechcem byť patetický, ale som presvedčený, že ak by sme stavali tak, ako máme, tak to číslo je významne nižšie. Andrej Doležal pri príležitosti podpisu zmluvy predstavil aj zámer predložiť na vládu dokument, ktorý bude na najbližších 10 rokov obsahovať harmonogram obnovy ciest. Predstavím strategický dokument, ktorý sa volá harmonogram výstavby cestnej infraštruktúry. Je to akýsi manuál pre túto vládu i všetky budúce vlády minimálne do roku 2030. Ako, čo a kde stavať? Úsek Lietavská Lúčka Dubná Skala bude po dokončení obsahovať 7,5-kilometrový tunel Vyšňové, 8 mostov, z toho dva najdlhšie budú mať dĺžku 947 a druhý 585 metrov, dve protihlukové steny a 4 oporné múry. Po dokončení kompletného diaľničného obchvatu mesta Žilina ušetria vodiči približne 23 minút, čo je viac ako polovica času potrebného na prekonanie rovnakej vzdialenosti dnes. Postupná rekonštrukcia vnútorných priestorov na oddeleniach vo fakultnej nemocnici s poliklinikou v Žiline prebieha aj v tomto roku. Renováciou prechádzajú napríklad dve nadštandardné izby na detskom oddelení, kde sa upravil strop, miestnosti boli kompletne premalované, aby sa v nich deti cítili príjemne, dokúpil sa nábytok a obnovou prešli aj sociálne zariadenia a elektroinštalácia. Celá nemocnica postupne prechádza zmenami, obnovou a modernizáciami pre pacientov, ale aj pre personál k lepšiemu. Či už to bola napríklad výmena posteli, ktoré prišli do celej nemocnice. Na novorodeneckom oddelení sme získali aj úplne nové novorodenecké postielky, ktoré sú ergonomické, moderné a mobilné, čiže je to úplný rozdiel, ako boli postielky predtým. A postupne aj ďalšie vybavenie, či už pre maminky, pre bábätka. Ako môžeme vidieť aj napríklad na tejto izbe, tak okrem tej novej postele, postielok pre novorodeniatka, sú to napríklad aj nové prebaľovacie pulty, umývadlové zostavy. Samozrejme, izby sú krásne nové, omaľované, podlaha je vymenená a ďalšie také malé drobnosti, na ktorých si dievčatá dali veľmi záležať. Rekonštrukciou prešli až 4 izby, z toho jedna nadštandardná, v rámci ktorej má maminka k dispozícii vlastnú elektrickú odsávačku materského mlieka, chladničku, televíziu, mikrovlnnú rúru a ďalšie vybavenie. No tieto vymoženosti a príjemné prostredie nebolo vždy samozrejmosťou. Za tých prvých čias, keď sa otvorilo novodenecké oddelenie, tu boli sklené steny. Vtedy sa detičky vozili na kojenie mamičkám. Postupne sa prešiel na roomingin. Chceli sme byť aj my moderní, ako všetci, hej, roomingin, dieťa s mamičkou. Tak sa tie steny zakryli umakarom. No, ten umakar tu bol 30 rokov. No a určite, keď by ste mali aj doma bielú kuchyňu umakarovú, že vám to zažokne, tak také isté boli aj tie steny. Tak reko si myslím, nie, to musí tu byť pekné. No tak prišli sponzori, poobzerali, čo potrebujeme urobiť a urobili nám takéto krásne izby. Priestory na novorodeneckom oddelení sa podarilo vynoviť vďaka štedrým sponzorom, ako aj z vlastných zdrojov nemocnice a obetavému personálu, ktorý sa podielal aj na realizácii celého projektu. Keď máte robotu rád, tak dokážete urobiť pre ňu všetko. A hlavne, keď máte ešte aj to svoje vedenie, čo sa týka pani primárky, pani vrchnej, hej, že máte tam tú podporu, že keď niečo potrebujete, že vám pomôžu. Tak som do toho dala srdce, jak sa povie. Oslovila svojich sponzorov, ktorí mi už pomáhali prerábať detskú izbu na porodnom sále, že či budú znovu ochotní ísť do toho. Ani jeden nenamietal, pretože oni majú veľké srdca. Tak prišli, dohodli sme sa, čo chceme, ako chceme robiť.
a nebol s nimi problém. Fakultná nemocnica s poliklinikou v Žiline má v pláne zmodernizovať aj ďalšie svoje priestory. V rámci nemocnice neustále prebiehajú nejaké stavebné práce. Snažíme sa pravidelne po troche postupne prerábať staršie priestory na nové, tak aby sme priniesli pacientom a personálu stále nové zlepšenia. Všetko závisí samozrejme od finančných zdrojov. To znamená, riešime to z vlastných zdrojov, ale samozrejme na oddeleniach si personál aj veľmi aktívne vyhľadáva sponzorskú pomoc, za čo sme veľmi vďační, pretože to nám práve pomáha k tomu, aby sme mohli rýchlejšie a viac urobiť. Stavebné práce na diaľničnom privádzači Lietavská Lúčka Žilina ešte stále pokračujú. Ide najmä o terénnu úpravu povrchov susediacich priamo s komunikáciou. Tie začali 13. apríla a takmer okamžite sa začali obyvatelia mestskej časti Bičica sťažovať na nadmerný hluk a prach pri ich obydliach. Na to vedenie mesta v spolupráci s poslancom mestského zastupiteľstva Antonom Trnovcom zvolalo pracovné stretnutie s dodávateľom stavebných prác, aby situáciu čo najrýchlejšie vyriešili. Fakt je ten, že zhotoviteľ začal stavebnú činnosť a stavebné práce prejazdy ulicami bez toho, aby to oznámil mestu. Následne touto neinformovanosťou začali vznikať problémy. Prirodzene sa tam zvýšila hlučnosť, prach, znečistenie ulic, boli poškodené dažďové vpuste, rovnako tak potok. Na všetko toto nás upozornili občania a aj to pracovné stretnutie, ktoré sa uskutočnilo, bolo zvolané za účelom vyriešenia tejto situácie. Vedenie mesta bolo na pracovnom stretnutí informované, že terénne práce, ktoré vykonávajú ťažké mechanizmy, budú ukončené do 30. apríla. Do tohto dátumu by mali byť ulice Chalúbkova a Antona Bielka očistené a vrátené do pôvodného stavu. Na pracovnom stretnutí mesto Žilina navrhlo riešenie vzniknutého stavu, aby sa aspoň čiastočne zmiernili následky, ktoré vznikajú stavebnou činnosťou mestskej časti Bytčica. So zhotoviteľom spoločnosťou Metrostav sme sa dohodli na tom, že posilní strojové čistenie ulic, zároveň skráti prejazd vozidel na čo najnižšiu mieru. Prejazd stavebných mechanizmov cez ulicu Chalúbková bude do 20. apríla a cez ulicu Antona Bielka do 30. apríla. Následne obhliadneme obe ulice, aj komunikácie, ktoré sú v blízkosti. Posúdi sa stav, zaznamená sa a budeme teda dohliadať na to, aby bol vrátený do pôvodného stavu. Žilinskí šošoni majú za sebou šláger kola proti Slovanu Bratislava. Hostia sa ujali rýchleho vedenia, ktoré Žilinčania dokázali zmazať. Podobne ako posledné meranie síl s Bratislavčanmi, tak aj toto rozhodol gól z penalty, ktorú premenil Vladimír Weiss mladší. Belasi sa tak po 5-gólovej prestrelke tešili z výhry. Myslím si, že vyrovnaný zápas hore-dole, myslím si, že divákom sa to určite muselo páčiť, ale bohužiaľ s nešťastným koncom pre nás. Bolo to hlavne veľmi dôležité víťazstvo po vlastne posledných dvoch ligových zápasoch, kedy sme získali bod. A myslím si, že tie emócie overili za všetko, sme zase o kroček bližšie nášmu cieľu a dneska to bolo naozaj veľmi dôležité. Žilinčanom sa podarilo zmazať spomínané dvojgólové vedenie Belasi, ktoré prišlo po vlastnom gole Ananga a presnom zásahu Rata. Myslím si, že aj na tréningoch ukazujeme, že proste stále chceme šlapať, jazdiť, že žiadny stav nás nezlomí, že chceme vyhrávať všetky zápasy a podarilo sa nám vyrovnať, ale bohužiaľ na konci sme znova inkasovali. Fakt, to bol klobúk dole pred chalami, že ten zápas sme dokázali vyrovnať, ale už po niekoľkýkrát sme proti Slovanu ten zápas nezvládli v závere, čo nás strašne mrzí. Niektoré rozhodnutia sa nedajú komentovať a proste je to pre nás veľké sklamanie. Šošonov za vyrovnaním naštartoval Jan Minárik. Vysoký stoper umiestnil za Grajfa hlavou presný center. Už to bola nejaká tretia situácia, kedy mi išla lopta dobre na hlavu. Prvý dvakrát som to tesne minul a teraz už som si tam lepšie urobil priestor, že priamo som ju videl, ako ide a trafil som to nejako. O vyrovnanie sa postaral v úvode druhého polčasu Jan Bernát. Jeho gól ešte overil aj systém VAR. Tam som vedel, že ja som sa len pýtal rozhodcu, či rieši offside, lebo ja som vedel, že offside som nebol. Takže potom som už mal také tušenie, že to bude uznaný ten gól.
takže tam to bolo pre mňa jasné. V 85. minúte však hlavný arbiter Boris Marhevka ukázal na biely bod a jeho verdikt potvrdil aj VAR. Nariadenú penaltu premienil Weiss. Nie je to len, ja som aj konkrétne nepovedal, že to bolo proti arbitrom, to ste len vypovedali, ale proste už v viacerých zápasoch asi ste všetci, čo sledovali ten zápas, niečo videli. Ďalej sa k tomu nechcem vyjadrovať, ale urobte si názor sami. Pokiaľ Slovan cez víkend vyhrá stretnutie v Trnave, tak už je istým víťazom ligy. Preto je víťazstvo pod Dubňom pre Belasich veľmi dôležité. Ako som povedal, my sme máme od začiatku sezóny jasný cieľ a za tým si ideme. Ako som povedal, že sme zase o kročík bližšie a hlavne s takýmto ťažkým superom získať tri body super. Žilinčania tak ťahajú šnúru dvoch ligových prehier. Čo na to hovoria a ako sa chcú dostať do Európy, prezradíme v piatkovom spravodajstve. Finále skončilo skôr, ako mnohí predpokladali. Žilinskí hokejisti nestačili na spisku novú vec a prehrali finálovú sériu jasne 4-1 na zápasy. Ja som videl na chalánoch, že zbytočne veľa nejak im zväzovala tá zodpovednosť ruky a aj dnes. To sú veci, ktoré sa musí zvládnuť. Celú sezónu som ich pripravoval na ten tlak a proste v niektorých momentoch sa mi zdá, že ten tlak nás príliš zviazal a nedokázali sme tieto veci, o ktorých ste vy hovorili, využiť. Ale to je, o tom to je, kto to lepšie zvládne. Samozrejme, že aj ten tlak. Myslím si, že samotná úroveň hry v play-off všetkých mústiev aj víťaznej spiskej novej si nebola nad priemerom nejakým veľkým, alebo dokonca asi dovolím tvrdiť, že nevybočila z rámcu základnej časti tá hra. Takže o to viac ma to mrzí. Vlci neprehrali na domácom ľade počas celej sezóny. Prehry prišli až v tom najhoršom možnom čase, keď vo finále nedokázali zvíťaziť ani v jednom z domácich duelov. Keď mužstvo dostane 2-3 góly na začiatku, tak proti takomu silnému mužstvu ako je Spiska sa potom ťažko otáča. Aj keď podarilo sa nám niektorých domácich zápasov dotiahnuť, ale 2-3 góly to už je, to sa povedať veľa, no a niekedy potrebujete aj kus toho šťastia, na to sme už nemali. Tá séria sa rozhodla tými dvoma prvými zápasmi, ktoré sme úplne zvládli a tam sme už potom ťahali, tam sme naháňali zajaca za chvost a tam bol asi ten začiatok, že sme prehrávali 0-2 a stále sme verili, búšili sme, ale to šťastičko sa asi od nás odklonilo, asi sme si to nezaslúžili tak a vyplynulo tak, ako to je. S Markovičom súhlasil po piatom finálovom stretnutí aj tréner Gregor. To jednoznačne si myslím, lebo v prvom zápase za stavu 3-2, keď sme mali zápas v rukách už a potom nebudem sa vrácať k tým momentom, nemôžeme dostať dva zlepené góly a ten zápas sme pustili a prehrali ďalší zápas. A tých vecí a detailov bolo viac, takže tá séria a celkové play-off z našej strany nebolo také ako celá základná časť. Tréner Gregor, ktorý túto sezónu viedol Vlkov, nechcel bezprostredne po ukončení finálovej série prezradiť, či ostane na lavičke Žiliny. Ja mám zmluvu iba do konca sezóny, takže táto otázka mi neprináleží ani odpovedať. V žilinskom klube všetko fungovalo na 100% počas celej sezóny a hráči si nemali na čo sťažovať. O to finálová prehra mrzí ešte viac. Hlavne to mrzí aj kvôli tým ľuďom, ktorí do toho hokeja išli a dali do toho srdce. Aj všetko peniaze. No, mrzí to aj nás kvôli celoročnej práci. Strávili sme tu hodiny na tom štadióne a celú základnú časť sme dreli play-off tiež a to finále proste nevyšlo. K hodnoteniu sezóny Vlkov sa v najbližších týždňoch ešte vrátime.